Takže čaute ľudia, s vami Pixík a ja vás vítam u nového videjka. V dnešnom videjku, ako vidíte, si zahráme Assassin's Creed Mirage, takže uvidíme, ako nám to pôjde. Už sa nám to loaduje, takže ideme na to. Dámy a páni, už sme v hre, tu krásne vidíte, náš hlavný protagonista sa volá Basim. Dámy a páni, toto je zatiaľ cutscena, takže ja vás to asi nechám pozrieť, je to taký lenší lag bol, nevadí, nekrašlo to, takže to je v pohode. Tuto si môžete krásne prečítať titulky, pretože aby ste ma očuli, tak to nesmiem prepáliť tú hlasitosť. Tuto si krásne tu sadneme. Tuto jeho mama, alebo to je, neviem, vyzerá byť celkom stará. Ideme sa pozrieť z zabarikádovaného okna, takže asi nepozrieme. Takže máme veľký kameň, veľký trojuholník, zaujímavé. Basim sa volá stará, takže tu sú dvere a myslím si, že môžeme ísť hrať. A keďže Assassin's Creed hrám prvýkrát, tak úplne najlepšie to hrať nebudem. Troška sa to laguje. Niečo tu je. Basim volá, čo hovorí. Čo nám Basim ide, takže tu popozeráme. Ideme krásne, troška pobehneme. Lagy, nevadí. Troška sa to laguje. No, troška musíme pobehnúť za Basim. Tak. Krásne, takto pobehneme. A sem tam máme sa rozhľadnúť na mesto. A neviem, ako sa to mesto volá, v ktorom sme. Pozrieme, mesto sa volá Anbar. To je zaujímavé. Takže sa popozeraj a čo vás pôjdeme nejaký parkour robiť, predpokladám. Takže uvidíme, dúfam, že to bude dobré. Ideme, dúfam, že nepadnem. Krásne preskočím. Tak. No trošku sa držím, tak. Troška to laguje, troška dosť. Takto prejdeme. Tak. To preskočíme, dobre. To ide. Tak. Dobre. No, už sme pri nej. Kde tak rýchle uteká? Prečo? To ideme, tak. Čo tam musíme skočiť? Doskočíme. Tak to prejdeme. Polane. Ani nepadol. Máme parkour trnáva. Dobre. Chlapec ide troška prelísť, no nevadí. Sa môže stať vždycky. Assassin's Creed hry vždycky boli proste parkour. Takže to preskočíme za zlagy. Vylezeme krásny rebrík. Ale že má takú staminu. Ja by som tak dlho nevydržal skákať a liesť po rebríku. Takže, no, to cutscena, nech sa troška povyprávajú, však musí byť. No, cutscenu preskočíme. Cutscena skončila, takže myslím si, že môžeme ísť hrať. Takže tuto Basim asi ideme niečo ukradnúť, alebo ja neviem, čo budeme robiť. Ideme za ňou dole, tak rovno skočíme dole. Hlavne, že sa mi nič nestalo, to je zaujímavé a dobré. Asi tohoto máme ukradnúť. Uvidíme. Takže... Koho mám ukradnúť? Neviem, koho mám ukradli, lebo čo mám robiť? Ale dobre, takto sa zapína voľaká na Division, lebo neviem, čo to je. Sme niečo zebrali nenápadne. Poutečeme, nás to nevidí, nech sa nás nevšimnú. Takže máme ísť za ňou. Pôjdeme tak kľudne, aby si nás nikto nevšimol. Že sme voľačo ukradli. Takže... ide nám to, myslím, akože v pôvode celkom, nie je to až také strašné.
Dúfam, že nebudem musieť sa s nikým byť, pretože no, moc dlho na kontroler nehrám a fun fact, hrám to na PlayStation 5 kontrolere, na PlayStation 5 ja mám PlayStation 4 verziu, takže nebude to až takej krásnej grafike, tu vidíte, že to hrám na plejku, keby to hral na také, na plejku 5 by boli asi aj krásnejšie detaily, aj 4K, ale nikto z vás aj tak nemá proste 4K telefón, takže pohode, takže musíme ísť za Basim. Tu si sadneme, trošku oddychnúť si musíme, tak no, sme si odlučili tak 2 sekundy, to asi musí stačiť. Dámy a páni, to ideme ukradnúť tejto tetke niečo. A nepodarilo sa. No ak to čo spravíme, musíme asi utiecť nejako. To vidíme, ako sa vie, som to vlastne za Chiton. Ja dáme mu 360 headshot snipe z ruku, ale takže fajnovo ide mi to celkom v pohode na to, že to hrám prvýkrát, síce mám meč, neviem prečo proste žijem, keď ma proste 2-krát sekne alebo 3-krát, to zasa ma sekol, ale proste žijem stále, utekám, nič, dáme si potion a rovno dáme šiton, tak bum bum. Tak, pravý hak, ľavý hak, všetko jak sa patrí. Tak, a ňu dáme, pobijeme ho, tak jak sa má. Takže, už je skoro dead, už má málo, ale aj my máme celkom málo. Takže ešte mu dáme tak 2 hity, došiel ďalší typek, nevadí. Tohoto dáme ako prvého, dúfam, že neumrem. Dostal som bomby, no, akože, no, nevadí. No, smutno. Takže ideme ďalej, neviem, kde som začal spawnol, asi nejakom loadingovom mieste, kde proste prečkám loading, takže, no, dobre. No, takže ideme tu dať Chiton. Takže trošku si pobeháme, nech sa asi utečieme niekde. To ne, kade, ako? Už mi dali bombu jednu, takže musíme rýchlo ísť. Musíme utiecť, musíme zdrhnúť. Tak troška, ale parkour teda vám nezaškodí. Keď si trošku pobeháme, tak tu vyskočíme, tak. No vyskoč, tak, dobre. Na nejakých hradbách, takže asi pôjdu po nás, a to sú asi ich hradby, tých vojakov. Kade? Skúsime vylezť túto stenu. Dobre, podarilo sa. Takto. A tým pôjdeme asi bojovať, neviem, uvidíme, ako to spravíme. Uvidíme. Zaskočím dole. Tak, troška poutečem. Tak. Utekáme, zaskočíme dole. Tak už sme zaskočili. Ideme, preplávame troška. Možno bude cutscena, nebude. Ideme pekne, krásne schovať asi. Tuto niekde si sadneme na lavičku. Vojaci si nás nevšimnú. Len tak, keď svítime, to znamená, že asi o mne nevedia. No sa schováme. Alebo neschováme. Neschováme. Uvidíme. Troška pobehneme, nech nás nenájdu. Tak, jak to má byť. Hlavne nás nesmie nájsť vojaci. Pretože by nám mohli dať Chiton, pretože už ma raz prepechli s mečom a to je veľký špatný. A ja nechcem, aby niečo také, tuto ideme za nejakým starým. Uvidíme. Nás to asi obchod, možno od nás odkúpi, čo sme ukradli, ja neviem. To je asi jeho dcéra, alebo toto je... Ja vôbec netuším. To môže byť. Takže... No... To je cutscena, klasika, zase no... skipneme. Nebudeme takí pepegáči, aby sme kúkali, hodíme peňažky, fajné. Takže skipneme cutscenu. Cutscena skončila, takže tuto máme nejaké napravo, nám ukázalo, že sme niečo získali, trofej alebo niečo.
že ideme troška, pobehneme, ideme asi na nejaké miesto, že ideme na to. Ak chcete vidieť viac, o týždeň vidieť ďalší part a nezabudnite, keď nedáte odber, skapte do rána.